Neviem, či počujete, či nepočujete, ale podfúkuje mi tam niečo v motore. Alfa Romeo ide za mnou. Poďme BMW. Raz, dva, tri. Audi A6 C6, 3 liter diesel, 176 kW, 240 koní. Počujete, či nepočujete, ale podfúkuje mi tam niečo v motore. Teraz, keď budete počúvať, tak je to počuť. Motor, 3 liter diesel, taký vyzerá motor, asi viete o tom motoru viac asi ako ja. Je to spoľahlivý motor, teraz to bude mať 400 000 a mám nejaký problém. Problém je, viem kvôli tomu, že som trošku pridával tomu autu, trošku podľa mňa dosť, ale nie je to nejaký veľký problém. Napíšte podľa vás, čo to je. Podľa mňa, kto sa vyzná v autách, alebo kto má tieto auta, tak určite bude vedieť, čo to je. Ja vám to poviem, čo to je. Podfúkuje mi na pravej strane strekovač, trošku jeden. Kvôli vysokom tlaku si dostalo to auto trošku bomby. To sa stáva. Nevadí, zajtra to auto ide do servisu. Nie je to taká drahá práca. Ale čo môžem povedať o tom autovi? Čo by to auto nemalo, aký problémy alebo niečo, v živote mňa to auto nenechalo nikdy na ceste, stále to auto ťahalo, keď malo nejaký problém, stále mňa to donieslo do cieľa, stále som prišiel na ňom tam, kde som mal prísť a v živote mi sa nestalo, že by som niekde na tom aute stál. Tak ten motor a toto auto naozaj, toto auto naozaj môžem pochváliť. Na svoj A6 C6 ja akurát mám možnosť vám ukázať, dal som do sport režimu, že pred sebou mám nové BMW hybrid, jasné, že nejdem pretekať nič, ale chcem vám ukázať rozdiel, že toto auto má 17 rokov a čo vidíte predo mnou, toto novšie auto BMW, čo môžete vidieť, má možno rok, neviem či je má, asi nemá ani rok, to je nový model, že toto auto stojí 5000, toto stojí, jasné, že iba tak poviem, že oveľa viac. Alfa Romeo ide za mnou. Poďme BMW. Raz, dva, tri. To bola iba sranda. Jasné, že keď mi prída, tak viete, že určite vyhrá. Čo mi sa ešte páči na tom auto, že keď prší alebo sneží, tak poviem, že toto auto strašne dobre drží cestu. Keď idete aj trošku nižšiu rýchlosť, tak po 130 km/h, že to auto, poviem vám pravdu, že veľmi drží cestu. Sneh, dážď úplne tomu autovi nevadí. Jasné, že záleží aj o gumách, ale poviem, že je to perfektné auto. Môžete mi napísať aj komentár, že ktoré auto za 5-6 tisíc má taký dobrý výkon a takto dobre aj ťahá. Keď vidíte, také počasie je úplne strašné. No, takto vyzerá taká A6, C6 facelift. Keď takto otvorím dvere, že úplne sadnem pri výške 1,90 m a úplne sa kľudne zmestím. Respiruje dosť. Na 2026, takto už môžem povedať, na koniec roka 2025, že interiér už vyzerá, nepovedal by som, že staro úplne, ale nevyzerá už nejak dobre. Ale ok, ešte sa poviem, že teoreticky ešte sa to dá, je to taká stará klasika, že celkom to ešte vyzerá aspoň nejak. Ale čo môžem povedať na tie materiály, že celkom sú kvalitné. To znamená, že na tých, čo sú teraz nové tie Audiny, neviem aký je materiál, ale podľa mňa není taký kvalitný ako na tých. Čo môžem ešte povedať, že autičko má veľký kufor, čo kľudne tam zmestíte veľa vecí. Kufor je dosť veľký, čo môžete vidieť, že priestoru je dosť, má tam lopty a ešte nejaké veci. Tak takto to vyzerá auto. Minusy toho auta: údržba, bude pýtať peniaze, to auto má moje, poviem pravdu, teraz 400 000,
je upravené na stage 1, plus má niečo ešte navyše, cca 300 niečo koní. Poviem pravdu, že ťahá to stredňo. Ten výkon je 300 koní, ale keď príde nejaké BMW, ktoré má 250 koní, 260, tam bude novšia prevodovka, nejaký 2012 ročník, tak kľudne vás predbehne. Hrdza, zatiaľ môžem povedať o tom autu, že nejaká veľká není, čo sa robí tuto spredu, čo podľa mňa na všetkých Passatách, čo môžete vidieť, sa to robí aj na tých Audinách, to už začína. Čo môžem povedať o aktuálnosti toho auta, že koľko to auto ešte bude aktuálne. Toto auto ešte podľa mňa bude aktuálne. Podľa mňa už jeho čas končí, poviem takto otvorené. Kto auto ešte to má, tak si kľudne ešte môže nechať rok, dva na ňom jazdiť, keď má v dobrom stave, stará sa o to auto. Keď niekto chce toto auto kúpiť, tak už by som neviem povedal, či sa ho oplatí kúpiť za 8-9 tisíc, čo je dobrý kus. A za 5 už nekúpite, 5-6 tisíc nekúpite nič dobré. To všetko bude zničené, vydupané, že to auto bude pýtať veľa peňazí. Takto auto vyzerá, poviem vám pravdu, že celkom dobre ešte. Takto to auto obídeme, ukážeme to auto v rýchlosti. Čo sa týka spotreby, tak spotreba na tom autu je, keď idete v kúde 7 litrov, 6,5, keď idete trošku rýchlejšie, tak bude aj 8. Keď idete úplne rýchlo, tak bude aj 14-15 litrov, čo je v pohode. Výhody toho auta, že má vzduchový podvozok, čo sa jazdí na tom podvozku úplne super. Nevýhoda je, že musíte to všetko servisovať. Po týchto rokoch, po týchto kilometrách to sa všetko vám bude kaziť. Ja už mám vymenený túto vzduchový podvozok celý. Mám vymenený aj kompresor, stalo to, poviem pravdu, dosť, ale keď kúpite tie súčasky repasované alebo použité, tak poviem vám pravdu, že nie je taká drahá cena, ale poslednú dobu poviem vám, že súčasky nie je na to auto problém, že práca je už drahšia ako tí súčasky.